Tukeho, babi, zaspali sme. Prosím vás, nejdete náhodou dom? Sí, señoritas. Ide. Ja. Sí. Да, девушки. Yes. A teraz sa našich nových zahraničných kamarátov opýtame, ako sa s dievčatami cestovali. Bueno, excelente. Dobre. Bien, zup. Grandioso. Prevashodná. All right. Babi, zohnala som jedlo aj nocleho, ale neverili by ste, akých ľudí som pri tom stretla. Quattro.